V kategórii žien do 39 rokov sa na 3. mieste umiestnila Renátka Balková. Poprosíme veľký pokoj. Na 2. mieste sa umiestnila Nikola Sibilová. A víťazkou kategórie ženy do 39 rokov sa stala Zvolenčanka Miroslava Liptáková. Jirka, poprosíme na stupne a prosím dekorovať cenami, medailami a špeciálnou cenou. Snažíme sa vždy robiť nejaké praktické darčeky. A zistili sme, že jeden darček asi používa úplne každý. A ten momentálne odovzdá jedna z Monik. Máme tu tri Moniky. Monika. Takže toaletný papier Harmasan pre každého účastníka. Kategória žien do 39 rokov. Renátka Balková, Nikola Sibilová, Miroslava Liptáková na 1. mieste. Gratulujeme, dámy. A my ďakujeme. Ešte pripomínam, že po dekorovaní jednotlivých víťazov budeme žrebovať aj tombolu, takže nám neodchádzajte. Ideme vyhlasovať kategóriu žien nad 39 rokov, respektíve od 40 a vyššie. Na 3. mieste sa umiestnila Janka Kucejová. Na 2. mieste opäť s detmi sa umiestnila Miriam Václaviková. A víťazkou žien v kategórii nad 39 rokov aj v absolútnom poradí medzi ženami sa stala známa zvolenská bežkyňa behajúca za svetelko nádeje Ivetka Furáková. Gratulujeme, odovzdáme ceny, nech sa páči. Takisto pre každého účastníka toaletný papier Harmasan. Harmasan síce nie je náš partner, ale usúdili sme, že je to veľmi praktický darček. Cíte sa každému. Takže gratulujeme ešte raz. Na 3. mieste Janka Kucejová, 2. miesto Miriam Václaviková, 1. miesto Ivetka Furáková. Ďakujeme veľmi pekne. Ideme vyhodnotiť kategóriu juniorov, mužov, chlapcov. Spadla nám jedna medaila. Na 3. mieste sa umiestnil Jakub Lukáč. Poprosíme Jakuba na 3. miesto. Hore na stupne, super. Na 2. mieste sa umiestnil Goran Bakšič. Takže juniorská kategória 2. miesto. A víťazom v kategórii juniorov sa stal Jakub Škurla. Gratulujeme, nech sa páči. 3., 2., 1. miesto dekorujeme medailami, špeciálne drevené medaily od Gravitu Nová Ľubovňa. Netradičné, ale povedali sme si, že trošku spravíme ekológiu a o to príjemnejšie. Takisto účastnícke medaily nám robil Gravit Nová Ľubovňa. Reklamné tašky s cenami odovzdávajú Monika. A už tradične, toaletný papier Harmasan. Či mladý, či starý, či pekný, či špatný, každý potrebuje toaletný papier. To sa nerimovalo, však nevadí. Takže Jakub Lukáč, Goran Bakšič, Jakub Škurla, víťazom kategórie juniorov. Ďakujeme. Toaleťák sa zapíše do análu, ako povedal Miro. A pristúpime k vyhodnoteniu kategórie mužov do 39 rokov. Toto bola najsilnejšia kategória, lebo takisto ako sú tu umiestnení, dobrali aj v absolútnom poradí. Takže na 3. mieste skončil v kategórii mužov do 39 rokov Peter Ursíny.
Na druhom mieste ináč podotýkam minuloročný víťaz ešte v kategórii aj juniorov a je absolútne teraz na treťom mieste. Na druhom mieste sa umiestnil Tomáš Kubej. Tomáš Kubej je držiteľom dvoch víťazstiev na tomto podujatí. Takže teraz druhé miesto a musel sa skloniť, a nielen, nie, nevrajím, že skloniť, lebo ten výkon bol perfektný, ale víťazom sa stal Matej Šíber. Chalani, gratulujeme. Monika odozdávajú ceny. Treba otočiť, lebo nevidno. Takže kráľovská kategória do 39 rokov, tretie miesto Peťo Ursíny, druhé miesto Tomáš Kubej, prvé miesto Matej Šíber. Ďakujeme. Ideme na kategóriu muži do 49 rokov. Na treťom mieste sa umiestnil človek, kvôli ktorému sme posúvali toto vyhodnotenie, Janko Zvara. Druhé miesto obsadil zvolenský bežec Andrej Bramuška. Veľký potles. A víťazstvo v kategórii mužov do 49 rokov si odnáša Marian Melicherčík zo Stožku. Poprosíme Moniky, odovzdávame. Ženy sa nám zakecali. Takže od tretieho miesta muži do 49 rokov Janko Zvara, druhé miesto Andrej Bramuška, prvé miesto Marian Melicherčík. Gratulujeme, ďakujeme, veľký potles. A ideme na ďalšiu kategóriu mužskú do 59 rokov. Na treťom mieste sa umiestnil Milan Ivan Bejka Sviač. Na druhom mieste Janko Môcik. A víťazstvo v tejto kategórii si odnáša Milan Potančo. Takže Monika odozdávajú ceny. Takisto pre všetkých Harmasan, Monika, Harmasan, to máme tréning normálne. Takže zopakujeme si, tretie miesto Milan Ivan, druhé miesto Jan Môcik, prvé miesto Milan Potánčok. Skôr ako pristúpime ku kategórii veteránov, znovu len zopakujem, po vyhodnotení budeme žrebovať tombolu a každý, keď ešte odrazať, zoberte si výrobok od Zvolenskej mliekárne. A ideme teda na kategóriu veteránov. Na treťom mieste sa umiestnil kamarát, zvolenský cyklista, bežec Milan Čubanák. Druhé miesto obsadil Ivan Ilovský. A víťazstvo si odnáša Bohuslav Melicherčík. Pred dvomi týždňami sme sa videli na triatlone, však?
kde sa vidíme na priehrade, možno to aj tu spravíme triatlon, uvidíme, alebo duatlon. Takže Monika odovzdávajú ceny. Takže chlapi, gratulujeme. Zrekapitulujeme si to. Tretie miesto Milan Čubanák, druhé miesto Ivan Ilavský, prvé miesto Bohuslav Melicherčík. Gratulujeme, chlapi. A ako už tradične vždy máme ocenenie, okrem tých, ktorí sa umiestnili na prvých troch miestach, aj pre najstaršieho a najmladšieho účastníka. Takže ja poprosím pre najstaršieho účastníka, keby sem prišiel k nám Milan Krajčí a najmladší účastník Peťo Korpáš junior. Poďte sem k nám, poďte na stupne a odovzdávame nám ceny. Takže najstarší účastník Milan Krajčí, Lokomotiva Zvolen, najmladší účastník Peťo Korpáš junior, Running Team Zvolen. Veľký potlesk vás poprosíme. Mali sme tu aj pusu. Škoda, že nie som aj mladší účastník. No, čo už.